Desivé príbehy, ktoré si zažili ľudia, keď boli sami doma. Chce si kúpiť cukríky? Keď som mal 12 rokov, moji rodičia sa rozviedli a do starostlivosti ma dostal otec. Často pracoval dlho do noci a chodieval na služobné cesty, takže som býval doma sám. No a celkom sa mi to páčilo. Mohol som si robiť, čo som chcel a občas som si zavolal kamaráta, ktorý u mňa prespal. Večery, ktoré som trávil o samote, som mal rád. Počas jedného takého večera som pozeral film. Bolo už asi 10 hodín a film bol približne v polovici. Zrazu som začul veľmi hlasné klopanie na vchodové dvere. Nenapadlo mi pozrieť sa cez kukátko a tak som sa spýtal. Kto je tam? Ozval sa výrazný mužský hlas, ktorý mi odpovedal. Chce si kúpiť nejaké cukríky? Keďže bol tak neskoro večer, nepozdávalo sa mi to a ponuku som odmietol. Prešlo asi 10 sekúnd, počas ktorých som mal ucho pritlačené na dverách. Opäť sa ozvalo zaklopanie. Zľakol som sa tak, že som až odskočil. Otvorte dvere! Ozvalo sa. Odmietol som a poslal človeka na druhej strane preč. Srdce mi bylo ako splašené. Dúfal som, že už odišiel. Zmetený a vyľakaný som stál na chodbe pred dverami ako obarený. Môj otec dom dokonale zabezpečil, bol ako pevnosť. Vždy pred odchodom skontroloval všetky dvere aj okná a celý bezpečnostný systém. Bál som sa tak veľmi, že som nebol schopný dopozerať film. V celom dome som pozapínal svetlá a ukryl som sa za gauč. Pomyslel som si, že už konečne odišiel. Mýlil som sa. Chlapík začal opakovane zvoniť na zvonček. Trvalo to asi minútu a ja som sedel za gaučom v strachu. Modlil som sa, aby to vzdal a odišiel. Stalo sa, nikomu som o tomto desivom nočnom zážitku nepovedal. Ako išiel čas, mal som pocit, že to bol len zlý sen. Ani nechcem pomyslieť na to, čo by sa stalo, keby som otvoril dvere. Blond mladík takmer zabil suseda. Stalo sa mi to asi pred 3 či 4 mesiacmi. Raz som bol sám doma. Bolo asi 9 hodín večer a vonku bola čierna tma. No a keďže bývame v pokojnej štvrti, vôbec som nemal potrebu zamknúť dvere. Na vchodových dverách máme okno, cez ktoré je vidno na chodbu. Mama mi v ten deň povedala, aby som na chodbe umyl podlahu. Práve som začal, keď zrazu zazvonil zvonček pri dverách. Zvyčajne dvere neotváram, keď som sám doma, no mal som smolu, pretože osoba, ktorá zvonila, ma cez okienko na dverách videla. Za dverami bol 30-tník s blond vlasmi. Vyzeral úplne normálne, tak som otvoril dvere. Chlapík si ma pozorne prezrel a poriadne si prezrel aj chodbu. Povedal mi, že je z telekomunikácií a na to som mu povedal, že môj otec sa práve sprchuje, takže sa s ním nemôže rozprávať. Nepočujem žiadnu vodu. Si istý, že sa so mnou nemôže rozprávať? Naša spoločnosť teraz ponúka výhodné balíky, povedal. Nie, myslím si, že nie, povedal som. Tak potom by som možno mohol hovoriť s tebou, odpovedal mi podivným tónom. Slušne som ho odmietol, no chlapík sa spýtal, či môže ísť ďalej, aby mi ukázal podmienky predaja. Ešte raz som ho odmietol a povedal mu, aby prišiel na druhý deň a zatvoril som mu dvere pred nosom. Zamkol som. Muž sa však cez okienko na mňa stále pozeral a v očiach mal dosť strašidelný výraz. Všimol som si, že neprišiel na aute spoločnosti, v ktorej mene sa predstavil. Cítil som sa trochu paranoidne a tak som zamkol všetky dvere. Keď prišli v noci domov moji rodičia, nič som im nepovedal. Na druhý deň nám na dvere zaklopala polícia. Vysvetlo, že dom oproti nám niekto vykradol a jeho majiteľ bol dobitý takmer na smrť. Polícia zisťovala, či sme nevideli niečo podozrivé. Tak som teda všetko vyrozprával.
Bohužiaľ človeka, ktorý mal čin na svedomí, sa im nepodarilo vypátrať. Sused, ktorého dobili a vykradli, sa narýchlo odsťahoval. Ani nechcem pomyslieť na to, čo by sa mi stalo, keby som toho blond mladíka pustil dnu. Ďakujem za zhliadnutie a do komentárov mi prosím napíšte, či by ste chceli ďalšie takéto videá a či mám z toho urobiť nejakú sériu. Ahoj. Ja len dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak si ešte nedal odber, tak ho nezabudni dať. A budem veľmi rád, keď toto video pozdieľaš buď svojim kamarátom alebo rodine. Taktiež budem veľmi rád za každý komentár pod toto video a každé ohodnotenie. Takže zdieľaj, lajkuj, komentuj.